No, kúpil som si plechovku, ktorá je zálohovaná, Z-kom označená. No a idem ju teda skúsiť vrátiť do toho super zálohomatu. Tu pribile už je, takže idem to vyskúšať. Výkup plastových fľaš a plechoviek. Plastové fľaši a plechovky. To vyzerá ten balík, to mať vykúpime. Zalohané, vylejte z nich tekutinu. Označené. OK, tak idem to vyskúšať prvýkrát. To je tá mašina. Takže fľaša kúpená tu v zálohomate od Billy, ktorí tu chcú vykupovať fľaše a plechovky. Vám plechovku nezabere, lebo odoberte, nepatrí do sortimentu. Ďakujem, Billy.